Senzor by mal byť zlatým štandardom pri liečbe diabetu, či už diabetu typu 1 alebo diabetu typu 2. Glukózový senzor SAI je výnimočný v tom, že je najmenší dostupný senzor aktuálne v rámci Českej republiky a Slovenska, alebo jeden z najmenších, teda dostupných senzorov. Jedná sa o plnohodnotný 14-dňový kontinuálny glukózový senzor bez nutnosti kalibrácie, je veľmi presný. V podstate aplikuje sa zväčša na zadnú časť paže pomocou aplikátora. Je to veľmi jednoduché, nie je k tomu potrebná nejaká súčinnosť zdravotníckeho personálu a podobne, vedia si ho aplikovať úplne bez problémov bežní používatelia, alebo teda používatelia glukózových senzorov. Aktuálne tento typ senzoru je v podstate, čo sa týka veľkosti, ceny, ale aj samotnej tej aplikácie, ktorá je k tomu teda k dispozícii, si dovolím tvrdiť, že najmodernejší typ